17. apríla 2026. 4 hodiny ráno v Tajvanskom prielive. Japonská vojnová loď vstupuje do najnapätejších vôd planéty. Volá sa Ikazuchi. V japončine znamená hrom. Je sám a úmyselne pomaly vstúpi do vôd, ktoré sa celá Čína zaviazala brániť za každú cenu. Čína má najväčšie námorníctvo na svete. Viac ako 370 vojnových lodí. 3 lietadlové lode. Sleduje Ikazuchi stíhačkami a loďami 14 hodín v kuse. A nevystrelí ani jediný výstrel. Japonsko vstúpi, prejde cez úžinu, ako by mu to tam patrilo a odíde, kedy sa mu zachce. Čína vydá vyhlásenie s tvrdými slovami. To je všetko. Žiadne zachytenie. Žiadne ultimátum. Nič. Ale to, čo spôsobilo, že čínske štátne médiá v nasledujúcich hodinách stratili kontrolu. Nebola loď. Bol to dátum. Pretože Japonsko si nevybralo 17. apríla náhodou. Vybralo si najponižujúcejší deň v čínskom kalendári. A práve preto poslalo loď s názvom Hrom, aby to Číne pripomenulo. Lenže tých 14 hodín nebolo len provokáciou. Bolo to varovanie. Japonsko práve nastražilo pascu proti Číne a nikto v čínskej vláde nevie, ako ju zneškodniť. Aby sme pochopili, prečo bolo tých 14 hodín také zásadné, musíte sa vrátiť o 131 rokov späť. Do roku 1895. V tom roku Japonsko a Čína vstúpili do vojny. Čína bola tisícročná ríša, najľudnatejšia na svete. Japonsko ostrov, ktorý sa 10 ročia potichu modernizoval. Všetci analytici tej doby stavili na čínske víťazstvo. Ale Čína prehrala. Rýchlo. A potupne. Za menej ako rok japonská armáda zničila čínske námorníctvo. Vtrhla do Mandžuska a hrozila, že postúpi na hlavné mesto impéria. Čínsky cisár pochopil, že je koniec. Poslal svojho najskúsenejšieho zástupcu, muža menom Li Chung-chang, aby vyjednal mier za každú cenu. Li sa pokúsil odolať. Ale Čína prehrala vojnu. Japonsko malo všetky tromfy v rukách. 17. apríla 1895 v japonskom prímorskom meste menom Shimonoseki Li Chung-chang podpísal zmluvu, ktorou odovzdal Tajvan Japonsku. Bol to jeden z najbolestivejších okamihov toho, čo Číňania dodnes nazývajú storočím poníženia. Obdobie, keď bola Čína vystavená inváziám, rozdelená a vykorisťovaná inými, mocnejšími krajinami. Každý Číňan sa to učí v škole. A 131 rokov neskôr, na presné výročie tejto otvorenej rany, Japonsko poslalo vojnovú loď do úžiny, ktorá oddeluje Tajvan od čínskej pevniny. A nebola to len taká obyčajná loď. Torpédoborec sa volá Ikazuchi. V japončine to znamená hrom. Patrí do triedy Murasami, skupina torpédoborcov postavených podľa toho istého projektu. Do prevádzky bol zaradený v roku 2001 s 25 rokmi aktívnej služby. Nie je to najmodernejšia loď japonskej flotily. Toto miesto patrí torpédoborcom triedy Maya, vybaveným najmodernejšími americkými bojovými systémami. Ale Ikazuchi je ťažký, ozbrojený a rešpektovaný. Každé námorníctvo na svete si dvakrát rozmyslí, či vyprovokuje loď takejto veľkosti. Lenže je tu jeden detail o ňom, ktorý robí túto voľbu ešte provokatívnejšou. Celá trieda Murasami dostala mená po torpédoborcoch bývalého japonského cisárskeho námorníctva. Tie isté lode, ktoré bojovali proti Číne počas druhej svetovej vojny. Súčasný Ikazuchi zdedil meno po cisárskom torpédoborci, ktorý plával po Pacifiku v 40. rokoch 20. storočia. Tieto mená nie sú náhodné. Sú to zámerné rozhodnutia modernej japonskej námorníctva, ktoré si zakladá na zachovaní kontinuity medzi imperiálnou minulosťou a súčasnosťou.
Japonsko má v prevádzke viac ako 40 moderných torpédoborcov. Mohli poslať ktorúkoľvek, ale vybrali si Hrom na výročie Shimonoseki. Slovo náhoda na vysvetlenie tohto nestačí. Ale prečo to robia práve teraz? Prečo práve apríl 2026? Odpoveď je v 40 predchádzajúcich dňoch. Medzi marcom a aprílom 2026 Čína viac ako mesiac vykonávala vojenské cvičenia okolo Tajvanu. Nebolo to bežné cvičenie. Ľudová oslobodzovacia armáda, ktorá je oficiálnym názvom ozbrojených síl Číny, s námorníctvom, stíhačkami a pozemnými jednotkami, nacvičovala v reálnom čase, ako zablokovať ostrov po mori. Čínske lode obkolesovali Tajvan v čoraz agresívnejších formáciách. Stíhačky prelietávali neviditeľnú čiaru, ktorá rozdeľuje úžinu na polovicu. Hranica, ktorá bola 10 ročia rešpektovaná, ale ktorú Čína v posledných rokoch čoraz častejšie porušuje. Bol to nácvik. Nácvik invázie, ktorý bol vysielaný naživo do celého sveta. Xi Jinping na všetko osobne dohliadal. A odkaz bol jasný. Čína bola čoraz bližšie k prekročeniu hranice medzi hrozbou a činom. Celý svet čakal na americkú odpoveď. Viac sankcií, viac predajov zbraní Tajvanu, tvrdé vyhlásenia Spojených štátov. Nikto nečakal, že odpoveď príde z Japonska. A tu je kalkulácia, v ktorej sa čínski stratégovia prepočítali. 80 rokov žilo Japonsko pod pacifistickou ústavou, ktorá zakazovala útočné vojenské akcie. Čína predpokladala, že táto tradícia bude naďalej prevládať. Že Japonsko bude protestovať slovami, ako to vždy robilo, ale nepošle vojnovú loď do úžiny. Že zostane paralizované, ako pri toľkých predchádzajúcich krízach. Čína sa mýlila. A veľmi sa mýlila. 4 hodiny a 2 minúty ráno, 17. apríla 2026. Ikazuchi vstupuje do Tajvanského prielivu. Že tma. Osádka presne vie, čo robí. Vie, že Čína sleduje. Vie, že každý čínsky radar na pevnine zistil prítomnosť lode. A pokračuje ďalej, pomaly. Torpédoborec triedy Murasame môže dosiahnuť rýchlosť 55 km za hodinu. Tajvanský prieliv má 370 km na dĺžku. Ak by Ikazuchi chcel prejsť na maximálnej rýchlosti, trvalo by mu to 7 hodín. Trvalo mu to takmer dvojnásobok času. Počas 14 hodín za sebou ukázal, že sa neponáhľa. A že odíde, keď bude chcieť. V Pekingu čínske vojenské velenie zodpovedné za východ krajiny. Mobilizuje stíhačky a lode na sledovanie Ikazuchiho. Zaznamenávajú každý pohyb, každú súradnicu, každú zmenu smeru. Ale nezachytia ho. Čínske ministerstvo obrany vydáva formálny protest. Hovorca ministerstva zahraničných vecí označuje tento prechod za úmyselnú provokáciu a chybu za chybou. Čínsky armádny denník zverejňuje úvodník, v ktorom obviňuje Japonsko z nového militarizmu. Slová, len slová. O 17. hodine a 50 minútach Ikazuchi opúšťa úžinu. Bez náhlenia. Bez toho, aby si vyžiadal povolenie. Bez jediného výstrelu. Jedna z najväčších provokácií medzi jadrovými veľmocami za posledné 10 ročia. Skončila bez jediného výstrelu. A jediná otázka, ktorá zostala, bola: prečo Čína nereagovala? Čína nevystrelila z 2 dôvodov. A oba sú trápne. Prvý je ten najzrejmejší. Japonsko a Spojené štáty majú podpísanú dohodu o vzájomnej obrane už od roku 1960. Podľa zmluvy sú Spojené štáty povinné brániť akékoľvek územie pod japonskou správou, ktoré bude napadnuté. Keby Čína vystrelila na japonskú vojenskú loď počas misie, Washington by mal všetky právne a politické dôvody na zásah. A americké námorníctvo v Pacifiku je už rozmiestnené. Len niekoľko hodín od ktoréhokoľvek bodu úžiny. Jeden výstrel
a Čína by nebola vo vojne s Japonskom. Bola by vo vojne s najväčšou vojenskou veľmocou na planéte. Druhý dôvod je jemnejší a v mnohých ohľadoch je tvrdší. Strieľať na cudziu loď v Tajvanskom prielive by v praxi znamenalo priznať, že tieto vody nepatria pod čínsku jurisdikciu. Čína už 10 ročia tvrdí, že prieliv je súčasťou jej vlastného námorného územia a že zahraničné vojenské lode prechádzajú tadiaľ len s akýmsi implicitným súhlasom. Ak sa otvorí paľba na loď, ktorá prechádza týmto priestorom, hovorí tým svetu, že áno, tento priestor je sporný. Iné krajiny majú legitímne právo byť tam. A reakcia nastala len preto, že loď je japonská. A ak je tento priestor sporný, 75-ročný naratív, že Tajvan je neoddeliteľnou súčasťou Číny, sa rozpadne jediným výstrelom. Čínska vláda uviazla medzi dvoma porážkami. Vybrala si tú menej bolestivú. Nerobiť nič. Mať viac ako 370 vojnových lodí nerobilo žiadny rozdiel. Ale skutočné poníženie, to, ktoré žiadny čínsky hovorca nedokázal priznať, nespočívalo v tom, čo Čína v ten deň neurobila, ale v tom, čo ten prechod odhalil o budúcnosti. Ale predtým, než vysvetlím pascu, pozri sa na mapu a všimni si jeden detail, kde začína Japonsko a kde končí. To, čo väčšina ľudí vidí, je ostrovná krajina. Ale Japonsko nie je ostrov. Je súbor tisícok ostrovov, ktorý sa tiahne na 3000 kilometrov až na ďaleký sever a siaha takmer k Tajvanu. Hlavný ostrov, kde sa nachádza Tokio, je v strede tohto oblúka. Viac na juh je Okinawa. Ešte viac na juh. Ostrovy sú čoraz menšie. Posledný ostrov, Yonaguni, je vzdialený len 110 kilometrov od pobrežia Tajvanu. Tento oblúk má v čínskych vojenských príručkách názov, nazývajú ho Prvý ostrovný reťazec. A vidia presne takú, aká je. Prírodná hradba, ktorá oddeluje Čínu od Tichého oceánu. A tu sa dostávame k problému, ktorý Čína nedokáže vyriešiť. Pozri. Ak Čína napadne Tajvan, bude musieť vyslať svoju flotilu do otvoreného Pacifiku. Pretože sila, ktorá môže zabrániť invázii, americké námorníctvo, neprichádza cez Čínske more. Prichádza z Pacifiku, z základní na Havaji, na Guame a na západnom pobreží Spojených štátov. Aby zablokovali tieto posily, skôr než dorazia na Tajvan, Čína musí rozmiestniť svoje ponorky, lietadlové lode a torpédoborce na východ od japonských ostrovov. Ale aby sa tam dostali, čínska flotila má hlavnú trasu. Úsek mora nazývaný Mijacký prieliv. Mijacký prieliv sa nachádza medzi dvoma japonskými ostrovmi. Má 270 km na šírku. Zdá sa to byť veľa, ale z tých 270, takmer 90 km sú to teritoriálne vody Japonska. A celý prieliv sa nachádza v námornej oblasti, ktorá ekonomicky patrí Japonsku. Monitorovaná radarom a hliadkovými lietadlami. 24 hodín denne. Japonsko to nedokáže zastaviť samo. Že čínske lode prechádzajú v časoch mieru. Ale vo vojne príbeh sa mení. Vo vojne Japonsko môže uzavrieť Mijako v priebehu niekoľkých hodín. A nie len uzavrieť, môže premeniť ten prieliv na cinturín flotile. Aby ste pochopili veľkosť tejto pasce, predstavte si, čo už je dnes na mieste. Na najjužnejších japonských ostrovoch, vrátane Yonaguni a Ishigaki, Japonsko nainštalovalo batérie protilodných rakiet typ 12. Tieto rakety dosiahnu prakticky celý úsek úžiny, cez ktorý čínska flotila by musela prejsť. Každá raketa letí nízko, rýchlo a je mimoriadne ťažké ju zachytiť. Poď vodu. Scenár je pre Čínu ešte horší. Americko-japonský systém senzorov, neformálne nazývaný Anzol, prechádza cez ostrov Yonaguni a tiahne sa stovky kilometrov. Ak by sa čínska ponorka pokúsila preplávať cez prieliv Mijako smerom k Tichému oceánu,
Prechádza ponad tieto senzory. V časoch mieru len detekujú. V časoch vojny detekujú a v reálnom čase prenášajú polohu stíhačkám a spojeneckým ponorkám. V Okinave je 30 000 amerických vojakov v neustálom výcviku. A 2 japonské vrtuľníkové lode sa práve prestavujú, aby mohli prevádzkovať stíhačky F-35. Tie isté stíhačky, ktoré Spojené štáty v súčasnosti považujú za najdôležitejšie vo svojom letectve. Najväčšie námorníctvo na svete zistilo, že veľkosť flotily nevyrieši geografický problém. Ten paradox je krutý. Aby Čína mohla napadnúť Tajvan, potrebuje, aby jej flotila dorazila do Tichého oceánu. Aby sa dostala do Tichého oceánu, musí prejsť cez Miyako. A Miyako je japonské. To znamená, že aby invázia fungovala, Japonsko musí zostať nečinné. Zatiaľ čo vojna prebieha 100 kilometrov od jeho ostrovov. A 17. apríla 2026 Japonsko poslalo loď menom Hrom na 14-hodinovú plavbu cez Tajvanský prieliv, čím verejne jasne ukázalo, že nebude stáť bokom. Ale napokon, čo sa v Japonsku zmenilo, že sa krajina dostala až do tohto bodu? Počas 80. rokov bolo Japonsko odzbrojenou krajinou na základe ústavného ustanovenia. Článok 9 Japonskej ústavy, napísaný pod americkým dohľadom po druhej svetovej vojne, výslovne zakazoval, aby Japonsko malo ozbrojené sily, ofenzívne vojenské sily. Bol to pacifizmus zakotvený v zákone. To sa začalo postupne meniť v priebehu rokov 2010 až 2019. Ale zrýchlilo sa to dramatickým spôsobom. V októbri 2025, keď japonský parlament uviedol do úradu premiérku menom Sanae Takaichi. Je to prvá žena v histórii krajiny, ktorá zastáva túto funkciu a je politickou žiačkou Shinza Abeho, premiér, ktorý začal prepisovať vojenské pravidlá Japonska. V novembri v roku 2025 odpovedi na otázku v parlamente Takaichi povedal nahlas, čo žiadny japonský premiér predtým nepovedal. Že čínsky útok na Tajvan by podľa japonského zákona hrozbou pre samotné prežitie Japonska. V praxi dala najavo, že Japonsko môže použiť vojenskú silu na obranu Tajvanu. Reakcia čínskej vlády bola okamžitá a nekontrolovaná. Čína zakázala dovoz japonských morských plodov. Čínsky konzul v Osake zverejnil na sociálnych sieťach, že Takaichimu by mali bez váhania podrezať hrdlo. Donald Trump, vtedajší prezident Spojených štátov, zavolal Takaichimu a priateľským tónom ju požiadal, aby zmiernila svoj prejav, aby nenarušila rokovania s Čínou. Takaichi neustúpil. O 5 mesiacov neskôr torpédoborec Ikazuchi vstúpil do Tajvanského prielivu. V nasledujúcich týždňoch o prechode Čína urobila to, čo zvyčajne robí, keď prehrá symbolický spor. Vyslala vojnové lode na cvičenia v Pacifiku, oznámila nové zbraňové systémy a obvinila Japonsko z oživovania militarizmu. Ale odkaz už bol daný. Pre Xi Jinpinga je projektom jeho života zjednotenie Tajvanu s pevninskou Čínou. Predtým, než odíde z moci, sa práve stal oveľa ťažším. Nie kvôli niečomu novému, čo povedali Spojené štáty, ani preto, že by sa Tajvan lepšie vyzbrojil. Ale pretože Japonsko po 80 rokoch mlčania sa rozhodlo verejne upozorniť, že aktivuje geografickú pascu, ak Čína prekročí čiaru. Počas 131 rokov Čína čakala na deň, keď sa jej podarí zvrátiť to, čo sa stalo 17. apríla v roku 1895. 17. apríla 2026 Japonsko nezabudlo pripomenúť Číne, že toto čakanie možno potrvá oveľa dlhšie ako 131 rokov. Teraz by som rád poznal tvoj názor. Japonsko urobilo správne, keď urobilo túto provokáciu na výročie Shimonoseki? Alebo zašlo príliš ďaleko a môže nútiť Čínu reagovať predčasne?
Napíš svoj názor do komentárov. A ak ti toto video pomohlo pochopiť, čo je naozaj v stávke v Pacifiku, podiel sa o to s niekým, kto to potrebuje vidieť. Prihlás sa na odber kanála, aby si nepremeškal ďalšie video. Objímam ťa a vidíme sa pri ďalšom videu.